Vítajte na našom druhom vlogu. Dneska pôjdeme na vrch P ako Poludnica. Nachádza sa to na Liptove a začíname z dediny Ilanovo. Táto túra sa bude skladať z troch častí. Začiatok, cesta, vrch, cesta naspäť. No nič, proste ideme na vrch. Ozveme sa čoskoro. Hej. Toto je začiatočná lokalita. Hroznový cukor máš? Jaj, mám hroznový cukor. Smeda hlad smrti, brat. Ja to vravím. Preto sa treba zastaviť na pauzu. No není pauza ako pauza. Napiť sa. Toto bola pauza takzvaná odťaženie sa. Lebo už nám teplo bolo. Oh yeah. Už sme prešli tak, neviem, plus minus 10 metrov. Ale tak, čo už. No niekde medzi 10 metrami a 10 kilometrami sa nachádzame. No. To už iba čakáme. Či No, bude aj taký tá príhoda do večera. dostali sme informáciu, že sa máme rozprávať, lebo že sú... Pískať si. No a pískať. To je takzvané prvé pravidlo, keď sa ide do hory. Lebo že sú tu medvede, takže... My to tu ideme preveriť, či tu fakt sú. Medveď. Ale nemusíme to moc pozerať. Ja Lebo si čo? myslím, že iba ten výhľad by mi stačil. Čo oko nevidí, to srdce nebolí. Tak. Začali sme už na začiatku prvých 100 metrov, môžeme povedať aj. A už som aj cítil tie nohy akože. Ale že nechcel som to vraviť ani tomu Jožovi, že aby sa neznervoznil. Lebo to potom, keď zlú náladu by mal, to není dobre. To sa nejde hore dobre. Už som prvých 100 metrov, už som cítil nohy, ale vravím si, nebudem vraviť Filipovi, lebo ho to nejako rozruší, tak no. Ale tomu nevravte. No a ideme teraz, Filip sa išiel vyšťať a vravím, že počul som takého psa, tak vravím, že nie, že ma zahryzne do lítka. Tak ja som sa išiel vyšťať tu na. Akože nádherný výhra celkom. Joža som nechal samého. Jožo, čo je? Počuli sme psa a išiel som sa vyšťať, lebo už mi bolo treba. Už mi bolo treba zo 2 hodinky. A štím si a zrazu počujem, ako Jožo iba kričí. Tak som došiel rýchlo a bežím za ním. A mal sa v lítku, normálne držalo. Tak som ho musel iba odtiahnuť. No. Filip sa išiel vyšťať, ja som to tam aj vravel a len počujeme takého psa. Ja som počul. Ale vravím, že no čo idem robiť? Nič. Zrazu s kríkou dačo ma do nohy. Zasekol ma. No ale nebol to pes, ale poleno. Spadalo z hora. No. Ale zručal som aj tak, lebo tak keď vás trafí poleno do nohy, tak to není sranda. Ale pleso sme našli, no. A voda čistá celkom. A cestou naspäť sa možno aj okúpeme. Možno. Čo táraš? Do bandásky som aj starkej nabral na nohy. Zase sedíš. Ozývame sa po hodine cesty zhruba. Nachádzame sa už na výhľadovni takzvanej. Ako môžete vidieť. Aha. Sú tu dubové aj ihličnaté listy. Stromy teda. Aj listy. Volá sa to takzvaný mix les. Aha. Mix a tak, no zatiaľ celkom príjemná túra. No a našli sme si inak nič. každý obidvaja. Trukle. Žrkle, no. Ja som si takú menšiu iba. Kde si stratil, nemal si väčšiu? Mal som väčšiu a ja som tak som si ju skrátil, lebo... No, lebo keď ideš do vrchu, tak musíme trošku hráču, aby sa mohol No. dať. No, aby si bol takto, alebo môžeš mať aj takto ruku, čiže... No, toto je môj talizman, čo nosím vždy za sebou. Hej. Kde ho poznám už. Veď vieš, ako sa volá. Hej. Tak povedz im. No, Grisendolf. A tak.
Aha. No a čo sa stalo? Ako som mal tú palicu, som si ju ešte trocha skrátil, no a... No takže ale praktické využitie, jasné. No treba to v teréne ukázať. Jak to viem s tým ovládať? Rebrík je ako stena a nemôžeme po ňom ísť. Ja mám strach z výšok ešte. A ja. Tak asi sa otáčame iba. Tak asi sa otáčame, no. Ktorého môžeme následovne vidieť všetky pohoria. Môžeme vidieť aj tzv. Cestu, ktorá vyzerá ako cesta. No. Koľko hodín? A ideme teraz. Filip sa troška poranil. Čo, Filipko, na tej rane? Čo? Nekrvácaš moc? No ty si herec. 発表展示会開催 Ahoj. Vítajte v lese. Toto je les. Poďme sa pozrieť spoločne, čo tu nájdeme. Pozor, kamene, tie sa tu nachádzajú. Skúste, aký je hladký. Pozrite si výhľad, ten dlho neuvidíme. Poďte ďalej. Čo som to počul? Asi mám prievan v uchu, nevadí. Poďme ďalej, ale potichu. Toto bolo jedovaté. Nejedzte to. Natoč bližšie. Išiel tadiaľto. Aha, videli ste to veľké zviera? Išiel tadiaľto. Poďte za ním. A tu sme našli slávneho veľmajstra hôr. Toto nie je tribula. Slavný. Ako nestretneme na kopci vrchu veľmajstra, stvoriteľa vrchov by som až mohol povedať. Jan Tribula proste na vrchu. Jaká náhoda. Ale zlatý chalán prišiel, porozprával sa s nami. No vidím na kopec, že sa idem odfotiť a zrazu taký chlapík v čapke. Mne sa to s Filipom už odtedy nezdalo, ako sme ho videli, lebo tam aj začali s takou tyčou mávať a začali kývať alebo také dačo. Ja vravím si, že sranda celkom, ale no halus. Aj fotku som si s ním urobil, vravím si, že keď už nič, tak aspoň sa s ním odfotím. Tak Potom, ale zlatý, keby nás označil dade. Že no, bodaj by. to my. Už tam bola taká veľmi dlhá cesta, aj paprade, aj lopúchy, aj všetko. Veľmi dlhá cesta. No ja som si myslel, že my akože krúžime, ale nekrúžili sme, to sme išli rovno. 2 hodiny. Choďte sa von prejsť do prírody, ako to vyzerá príroda. Neviem, či poznáte. Aj takto vyzerá príroda, hej. Sme zišli dole do sedla, zo sedla už na cestu a už ideme iba, no a bola nekonečná cesta. A na tabuli, kde píše, že najprv, že 2,45 do Ilanova, potom hodinu 30, potom ďalej hodinu 45. A po každej hodine inak písalo. No a na konci už sme sa dostali na koniec. Hodnotím túto túru veľmi pozitívne. Počasie vyšlo, nebol ani úpek. Stretli sme tribulu. Takže za mňa veľmi dobrá túra a odporúčam. No a nakoniec, čo môžem povedať? Keď sa tak vraví, že koniec dobrý, všetko dobré. A počasie sme mali tiež dobré.
Banzai! Túra nie až taká náročná moc. Náročnosť koľko z 10, tak. Tak toto Minimálne je, polka baranca. to je tak 4, no. Toto je tak 4 bolo. Ja by som aj 3 dal možno. Dobre. No tak dáko, 3,5 možno. A výbava, ktorú sme mali, Topánky, topánky, okuliare, okuliare, kraťasy krátke tričko, aj dlhé a vodu. a trocha jedla, lebo A voda je dôležitá. pán Tribula, skvelý. Pozdravujeme. Pozdravujem. Dúfam, že sa ešte vidíme, pán Tribula. Arigato! Ozajmas, ozajmas. Kto nevyjde z domu, ani nevyjde. Toto je ohlas už potom zo štúdia samozrejme. Ahojte, čaute. A proste sme dostali ohlasy, že tak sme v telke, no. No, takto jednoducho sa dá dostať do telky ku Tribulovi. Proste vám Nič zložité. stačí vám výjsť na kopec a Stačí zobrať topánky, peňaženku a vodu.